Zdravíčko, dámy a páni, vítajte u 15. a najskôr aj poslednej časti na Dying Light z DLC The Following. Dnes máme tu posledné dve misie, ktoré ostávajú. Som aktuálne, nevidím to tu, proste lebo to mám nahrávací software a vlastne no je to tu. 90% príbehu. A máme tu najskôr posledné dve misie, aspoň myslím. Ak nie, no tak uvidíme, či nám ešte nejaká vyjde, ale hej, myslím si, že posledné dve misie, takže začneme najskôr asi. Hej, kamo, ktorá bude tá úplne hlavná? Shit, lebo tu je ešte jedna. Find the entrance to the mansion. Poďme najprv spraviť to. Je to 2 kiláky, takže ja vám to strihnem. Once again. OK, myslím si, že toto je asi tak maximum. A ty si čo zač? Chlapče ušatý. Ty zajebalo? To čo je? Toto vôbec. Nasrať. Nula bodov. To ti zajebalo, ne? To nezabijem. On je gigantický. To sa pojeb, kamo. Ja idem tam normálne. To mrdám. By the way, keby sa vám zdalo, že som nejaký pribrzdený alebo celkovo tak doprdlo tu je v tejto miestnosti, v ktorej sedím asi 40 stupňov momentálne. Celý čas otvorené okno, ale tu mi peče celý skurvený deň. Od rána, od kedy vyjde slnko až do nejakej 7 večera, kým zapadá, mne tu peče do tejto skurvenej miestnosti. A nemám žalúzie, takže si to nemôžem zastrieť, čo znamená, že tu je 40 stupňov. Peklo. Každopádne dal som si studený nápoj, takže teraz môj mozog je úplne mimo, ale tak hej, aspoň niečo. Keďže tá zmrzlina není, nemám na ňu kam ísť, tak aspoň tak toto riešim. No dobré. Čo to tuto máme? Krásne. Máme nájsť vstup. Anybody home? Je niekto doma? Anybody motherfucking home? Halo, halo? Halo, halo? Ja som tu. Crane prišiel. Otvárajte. OK. Prdele? Cez strechu? Na druhom poschodí nejaký balkónik. Bez tak. Alebo ak nie, tak ti presne poviem, kde to bude. Tak ti presne ukážem, že to bude tu. Got it. Dobre. By the way, na streame sme vymrdali všetky tie Vital Hive, takže už tu neostáva žiaden. Trvalo to asi hodinu a pol, takže niečo ako som predpokladal. No dobre, poď hore, Crane. Šup, šup. Find Attila inside the mansion. No ale prdele, takže MMA hovoríš. Ach, Jesus. Takže máme nejaký MMA zápas.
by sa mohol odpáliť, ale... Neviem, čo by som si tým pomohol. Jasné. No, ale asi budem musieť. Pretože inkade cesta nevede. Takže, to rozkúpnem. Toto odpalím. Na ani hovno. Takže to musím odtlačiť proste. Okay. Ježiš, ja som furt zvyknutý na to Ečko. Prečo je to všetko Fkom? A ja som retard za... Koľko videí som z tejto hry natočil? 40 to už bude, že? A ja za 40 videí... Nie som schopný si to proste zmeniť. Ceremonial mask, okej. Okay. Shit. Čo je toto? Že to nebude tie dvere do tej chodby. Wow. Okej. Okay. Dobre, niekto práve niečo rozbil, ale absolútne ma to nezaujíma. No dobro už. Teraz asi mám ísť sem, že? Ježišná Maria. To pôjde von. Jo, super. To by bolo. A... Mre nejaké rituály musí byť, samozrejme. Podporujem. Až tu je nejaký note. Nebudem ťa klamať. Vyzerá to tu celkom... Celkom nafaka, ale tak hej. Každý si zariaduje, jak chce, že? Ja mu do toho nemôžem kecať. Kto som, aby som kecal? Dobre, zavrel som to práve v nejakej izbe. Bomba. Počkaj, tu je ešte niečo červené. Ceremonial mask. Jesus. Have you come to kill me? Fine. Go ahead. No, ja si len poberiem veci. Tu mám piči. Neviem, kto si ani. Takže čakajte, toto najprv povybrakujem. Všetky listy, ktoré si si písal celý život, tak ti zoberiem. A nebudeš mať ani hovno. Have you come to kill me? Fine. Go ahead. My name's Kyle Crane. The mother's worried about you, Attila. She sent me to check on you. Make sure you're okay. I am most certainly not okay. You can tell her that there will be no book. I've hit a wall. I'm just a dying old man, not Indiana Jones. Dying? Did you ask the mother for help? She doesn't have the cure for cancer, I'm afraid. My days of field work are over. The problem is, and I'll quote Hamlet here, everything is fucked up. Come, sit. Have a drink with me, Mr. Crane. Listen, if it's the fieldwork that's stopping you, just... I can go out and get whatever you need. I don't know what you're researching, but the mother really wants it finished. You'll bring me anything I need, you say? Yeah, sure, just make a list. It would certainly help if my electricity were restored. If I'm going to do this, I'll be looking at some very long nights. Well, I can take care of the power, but you're on your own for coffee. Ježišná Maria. No dobré. Tak mu poďme restartnúť elektrinu. Fix the cables. Nie. Pane a pane, nemám to jasné, kde to je, že? Je vám to definitívne jasné, kde to je, že? Bože, ja som tak vedel, že on tam nebude len tak. Oh. No nazdar, jebo. Môžem ísť tam hore? Môžem. Ale...
OK. Čo tu mám spraviť? On ma zhodí ten pičus. Hej, ja to nám ani nemôžem spraviť. Čo to bude mať ten debil u seba? Spiči. Sorry, bugina. Čo tam máš na chrbte? Káble. Proste milujem tieto misie. Fix the cables. A tam ty koko mamrt, ktorý má 18 metrov. Ale vyzerá, že helmu už nemá, takže at least. Myslím, že som v pohode. Už teraz ho len ustrieľať, dať ho 250 nábojov. A byť v pohode. To bolo ono? To bolo nejaký easy. Fixed cables. Jesus. Bejdeme, ešte na streame som upgradeol našu buginu, pretože tak to ti poviem, hej. Mám teraz level 4, level 5, level 4, 5, 5 a ja som to mal asi trojky, niekde dokonca dvojky a ja som mal celý čas u seba veci, ktoré sú na level 5 a tak. Takže proste napríklad turbo, som mal level 3 a mal som level 5 celý čas v inventári. Engine, ten som mal tuším na level 5, ale toto som mal tuším level 3 sa mi zdá, toto som mal level 3 takisto. To vážne. To vážne mi dobre stať. Tak, dámy a páni. Vrátim sa k vám, keď prestanú vrtať. Lebo proste celý deň. Celý deň, ty kokot. Čakám na to, kým skurvené slnko zajde. Aspoň trošku. Drž piču! Kým aspoň trošku zájde to skurvené slnko, aby sa tu dalo existovať. A keď konečne zájde slnko, tak oni začnú vrtať. Počúvaj, ty ku... Dobre. Uvedavý, či to bol koniec alebo nie. Celkom zaujímalo, čo spraviť s tými káblami. Bo ja nemám šajno. Preseknúť to chce? Hej, ja fakt netuším. Fix the cables a jak? A jak asi? Si retard? Jak mu to mám asi fixnúť? Silas, OK. Why not, otvoríme si. Mi ma celkom zaujímalo, jak to mám fixnúť akože. Akože ako. Jesus. Ne, to proste ide sem hore. A odtiaľ to pôjde proste do toho generátoru, ale... Ja neviem, či mám akože začať... Advanced Police Rifle. Čože? Že by bola lepšia, ak tá, čo mám? Ne, ja mám tu istú, aha. Dobre. Môžem s tým niečo spraviť, či ani kokot? Barani.
Clear area, aha, počkaj. Já mám clearnout area. A to vnútri budou jisté nějaké bozeranti. Ty nežiješ, ale ty budeš žít podle mě. Nie. Investigate, OK. Crane here. Just found a cadaver. Pretty sure it's one of yours. Damn. Losing people one by one. Thanks for telling us. No dobré, ale akože kokot. Tu už nič není, veď som to tu vyčistil. Co myslím? Že by mám zavrieť bránu, ale... To nezavrem. Čo si kokot? Čo mám robiť? Fakt, čo mám robiť? Pomoc. Kámo, ja fakt neviem. To mi ani nehovor. Teraz som tu asi 10 minút behal jak taký kokot. Išiel som teraz ten kábel takto, vieš, proste postupne. Išiel som po ňom, po tom kábli a tu vidím zrazu len fix the cables. Takže ja ho budem musieť pločne pospájať. Nejebňa. Bomba. Tak som vedavý, koľko do toho bude. Typujem tak 3. Tu je to fajn, toto vyzerá byť tiež celkom OK. To, no jasné, pozri. Vážne. Restore the power, ah, to bolo ono? OK. Cvak, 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 cvak. Výbordelne. Tak. Bomba. Zjebal som sa jak prasa, nezbytočne. A tu je ten generátor, takže cvak. Není možno. Dobre, máme za Attilom. Super, teraz je tu safe zona, takže nemôžem používať grappling hook. Genialita. Zase musí Crane zasahovať, lebo niekto nie je schopný niečo spraviť, že? Pičus, kde si? Get your electricity back, Attila, now what? Now we can get to work, Mr. Crane. I'm researching traces of the prophecy about the god of the sun in the relics of local culture. It seems like a matter of life and death to the mother. And I'm in no position to ask why. So, now we have three ancient monoliths to investigate. We're looking for specific features, so you'll need to see them in person and describe each one to me. Now that I have the power back on, we can stay in touch while you're out there. But please hurry, Mr. Crane. I won't live forever. Jeba. Jak je to ďaleko? 200 kilák, 5. Dobre, takže dámy a páni, toto oficiálne nie je asi posledná časť tým pádom. Ja. Myslel som si, ale nie, nie. Keď odtiaľ to by som to potom mohol... Čiže ma ja teraz preplávať zase, ty kokot. To sa zbude. No nič. Budeme odpočítavať. To je tak, vieš, proste, keď musíš.
Keď si lanivý retardný z okolo buginov, tak proste pôjdeš. Môžem to použiť takto? Môžem, počkaj. Tam je nejaká milisekunda, kedy to môžem použiť. Ale ono to asi nie. Tak toto nefunguje asi očividne. Okej, okay, tu je niečo na tejto hore. Som si najprv myslel, že to je až tam vzadu, ale... Tak kámo. Nemôžem. Koľko tam máš ísť? To je to pekne hlboké. Hlavne neloby. Odtiaľ to by som to už mohol dať, nie? No, bomba. Pecka. Aha, tak asi ne. Dobre, tak ideme tak postupne teda. Keď si to tá hra žela. Ole, kokotko. Čo môj. Takže takto vy, hej. Dobre. Sa divím, jak vôbec prežili. Fuck. Mám akože ich hľutiť? A dobre, čo to má byť? Inspect all cult place. Aha. I see a monolith, Attila. Describe it, please. There's a painting, looks old. It's got ants moving toward a circle, and one inside the circle has a red head. No, no, Mr. Crane. Those are not ants. They're meant to represent believers praying to the sun. Whatever. If you say so. The one on the inside is wearing a special ritual mask, if I guess correctly. All right, that is helpful. Please move on. No. Kamo, tak to... Ne, rozjebal by si sa. Ne. Ok, dámy a páni, ja vám to strihnem, nebudem vás týmto fakt zdržovať. Ok, tu by mal byť niekde druhý. Trvalo to akože kurva dlho. Budem vás klamať. Čakal, že to sa bez toho očividne nezaobíde. Chlape. Nerob problémy. Úplne zbytočne. Tak je dobrý chlapec. Držte už piče, všetci. A ty čo? Kam ideš? No, takže. Teba vylutím. Okay. Čo to znamená? Monoliths were supposed to be here. It either evaporated or something pushed it into the water. Šišimária. Oh, you're a smart man. Mr. Crane. Ale teraz keď pôjdem do tej vody, tak ja sa už odtiaľ nedostanem, to mrdám. To rozjebal. To bola halus. Dobre. Jo, toto je. Tak ukáž. New place marked on map. Čo? Akože nič mu k tomu nepovieš? Ho jebeš? Dobro.
No dobré teda. Until I got a monolith. It's underwater, but I can see the remains of a painting. It was like a head, I think. Could it have been a mask? Yeah, maybe. Good work, Mr. Crane. Píče, teď mám bug... Ježiši. Tla strana. Stáva sa. Dobre, mohol by som? Ďakujem. Utopil som si bugino proste, no. Stane sa. Jesus. Sáhara, mne zrúti svet. Ok, čo to tu máme? To musím vystrieľať. Masarať. Kde ešte? Nice. Attila, I found one of those monoliths. What do you see? A big ass stone, that's what. And also an old painting. It's a sun on top of a mountain crossed with a zigzag. Anything else? Yeah, someone added Amir Hart's jasmine on the side. Does that help? All right, Mr. Crane, let's move on. Jako fakt, já to už kurva nevěřím. Right, Attila, that's all of them. Now what? You'll have to start climbing, I'm afraid. Head to the highest mountain you can find, to a place known as the Temple of the Sun. Ok, začal, čo tam dojdem, dúfam, no. Ok, to je 150 metrov. Dobre. Tam asi dojdem hneď. Takže páne, pekne masere to, že vrtajú. Dúfam, že to fakt není tak moc počuť, lebo to píče. Jako fakt sa mi teraz nechce 2 až 3 hodiny čakať, kým oni dovrtajú, lebo to už bude 9 hodín večer. To fakt nestihnem vydať toto video. To už by som veľce rád. Ja by som rád točil to videa denne, lenže to sa fakt nedá existovať ráno. Just a whole lot of climbing. I did warn you. Ježišmarja. Ešte, že mám grappling hook. Že áno, Crane. Kde som, piči? To ani textúry nejsú. Som asi nemal byť. Shit. Dobre, môžem niekam? Ja môžem. Maximálne tak. Oh fuck. Som mŕtvy. Neviem, som nejak čakal, že to vyjde. Asi by som sa možno mohol držať aj cesty, že? Tak ma to tak napadá. Nebolo by úplne od veci asi. Ono by to možno išlo vyšlapať aj tady toho. Čakaj. Skúsime. Ne. No dobré. Tak ja teda idem. Tady, kde mám, prdele. A som zase tu. Ja nevidím, kde som. Ah, keď čupím, tak je to lepšie. Čakaj, tu bolo niečo. Kamu ja podľa mňa tady to absolútne nemám ísť. Akože idem stále hore, čož je pozitívne, ale ako kurva. Ok, I'm at the top. It's an awesome view. Let's get to work then, Mr. Crane. Pič. Crane. A čo to bolo dobre takéto kokotiny rozprávať? Absolutne nejsi hore, ani zďaleka. Výborne, teraz si hore. No, tak čo to tu máme? Až sem. Ložík. There's a painting of a bloody blade on one of the monoliths. Anything else? A mask, perhaps? No, should I be looking for a mask? With the utmost diligence, Mr. Crane. This is very important.
Ej, sú to liečivé kvetinky. Neviem, či sú liečivé, ale... Myslím, že sú to kvetinky, takže je to fajn. Dobre. Že by tu niečo? Stopre, tu musí niečo byť. Nekecaj, že ne na tomto strome. Si kokot? Čo mám hľadať vôbec? Tilla, I found this hole with, I don't know, I guess there are offerings inside it. And there's a mask in here too. Is it red? If it's red, take it with you. Be careful with it. Yeah, it's red. Should I take anything else? There's a lot of stuff in here. No, no, that should be enough. I think you can come back now, Mr. Crane. No jo, no. Prvá sekunda, pre mňa tak 10 minút. Okay, nazdar. There's a mask, Attila. I don't know if it's gonna help with anything. Listen, the mother's obsessed with this prophecy. When the world is ravaged by plague, when darkness devours the earth, when men are as beasts to one another, when humanity shall be struck by corruption of both flesh and soul, then shall be revealed one man who, through an act of ultimate sacrifice, shall accept the mercy of the light. And the God of the Sun shall be revealed through him, and through him will he speak. And his voice shall be the light and the healing. And he shall pass through the gates of death, so that he may bring new life. On every remaining painting, the God of the Sun, or a priest attempting to summon him, wears a mask like that one. So, yes, Mr. Crane, I believe you've helped me plenty. You need anything else? Only time and peace. I have to write everything down. I'll let the Acolytes know that you've helped me. Thank you, Mr. Crane. I'll call you the moment I'm done. See you tomorrow, then. You promise? All right. I'll be waiting for you. Come on. Bolo vsio? Alebo nie? Počkaj, no tu je niekde... Ja, tu. Schválne, ja sa vyspím. To raz... Dva... Nič nové. Čiješ? Jebo? Dobre. Takže očividne to ešte koniec nie je. Ešte typujem jedna epizóda. Dúfam. Neviem koľko je, teda akože nie, že by som sa tej hry chcel zbaviť, ale do prdelov, že točím rok a pol, takže by bolo celkom pekné ju dotočiť najlepšie. Prosím. Každopádne jo, dámy a páni, díky moc za sledovanie, dúfam, že sa videjko páčilo, budem veľmi rád, ak hodíte like. Ak nie, tak si podržte žili a choďte plakať do kuta. Ja s vami lúčim, neserte Batmana, hrávajte Pac-mana, pri ďalšom videu sa vidíme, do ktorých sa majte krásne, no a čau čau.